povedali nám, že Margot nemôže otehotnieť. To dieťa je zázrak. Musíme získať 2 týždne pre to dieťa. Rakovina bujnieň, nám nezostávajú týždne, aby sme konali. Musíme nájsť nejaký spôsob, ako si prispôsobiť čas. Zvládnete to. Keď sa skalpel pohne iba o milimeter zlým smerom, môžem prebodnúť srdce a je koniec. A čo ak vám dám milión šancí, ako to zvládnuť? Skutočný génius. V sobotu o 20:10 na Wow.